Vítam vás u môjho úplne prvého videa na tomto kanále. Včera vyšiel jeden short, ale dneska to bude celkom veľké video, pretože vám poviem všetko, čo sa dozviete v dnešnom admin abuse a vlastne asi najväčšom update, ktorý v Steel Brainrot bol. Povieme si všetko, čo tam uvidíte, všetko, čo tam bude, čo tam uvidíte, čo tam budete môcť získať, kedy sa začne admin abuse. Stream začína už o 5, takže o 5 už môžete byť na mojom kanále, budem všetko ukazovať, čo, jak budem. A tak asi ináč 15 minút po evente, ktorý sa vlastne už všetko sa updatene o 18, tak 15 minút potom bude admin party, takže tak. Mohli by sme začať prvými vecami, ktoré tu budú. Najväčšou je asi Fuse Machine. Tu na hore vidíte, jak sa s ňou bude robiť. Vlastne hodíte tam 4 brainrotov, vyhodí vám to ďalších 12. Môžu tu byť, sú tam nejaké tie šance, môže byť aj legendárny. Záleží, aký tam hodíte. Keď tam hodíte 4, napríklad tých nubinov, týchto tuna, tak je 100% šanca, že vám vyhodí aspoň jednu epiku. Keď tam hodíte napríklad aj tie legendárne, tam zase väčšia šanca na tú mytickú, keď na to budú už malé šance. A je tam šanca na 2 secrety. A to je úplne minimálna šanca. Hore vidíte, jak to všetko bude fungovať, jak to bude vyzerať. Ďalšia vec, ktorá v tomto update bude, je to, že budete vedieť posúvať s vlastnými petmi. Áno, je to veľmi zaujímavé, ale áno, bude to tak fungovať, aby ste s nimi mohli robiť vlastne svoje rituály, dávať ich do toho Fuse Machine. Tu máte tiež hore, jak to bude fungovať. A to je asi k tomu všetko. Ďalej by som ešte chcel povedať, že bude tu je tu možná party, že admin si niekoho pozve, ale to ešte nie je isté, to budeme sledovať na streame. Nie je to isté, ale bolo by to super. Ďalšie veci sú tu aj také, že pridajú 3 nových brainrotov. Jednoho legendárneho, jednoho mytického, legendárneho, jednoho braingoda a jednu secret. Ako legendárne pridajú, tu hovorím, máte všetko, ktoré pridajú vlastne. Ako prvé pridajú Sigma Boy, áno, legendárna varianta. Potom pridajú Brainrot Goda, ktorý bude 3 tropa. Ďalej ešte ako secret pridajú ešte, čo to je? Dragony, kancelony, nejak tak. Nepoznám ten brainrot osobne, ale bude to secret, bude na to šanca možno cez event ho získať. Malá, ale je tam pravdepodobná. A neviem, viac už asi nepridajú k tým novým brainrotom, ale ďalšia vec, ktorá tam bude, pridajú nové počasia, a to tie sú práve tu na hore. Je tam, sa mi zdá, nový vietor, nejaká búrka, dačo také. Presne si na to nepamätám, preto som vám to dal hore do tej bielej karty. Ďalej ešte, čo pridajú, áno, nekončím, je to, že bude veľká šanca, že zvýšiš až 4-krát lucky na Brainrot Goda, takže počas eventu je skoro 100% šanca, že získate nového Brainrot Goda, čo je super. A bude to vlastne najväčší asi admin event, ktorý bude spravený v štýle Brainrot. V európskom čase je to 18:00 hodín. A tu mám tu chlapec, chce ukradnúť. Neviem, čo sa pokúšal. Takže 18:00 v európskom čase. Počkajte si a event sa začne o 18. Buďte pre istotu už o 5:30 ja budem live už ešte skôr, aby som vám to vedel ukazovať, čo to bude, keby ste mohli. Budem online streamovať aj na YouTube, aj na TikToku, takže určite tam buďte. A to je asi všetko k dnešným novinkám. Zajtra by som mohol streamovať a mám asi aj informačné video v novom update, ktorý bude v Grove Garden. A tak asi to je všetko k tomu. Vidíme sa na live streame a ďakujem, že ste si toto video pozreli. Zanechaj like a odber, zvonček, keď nechceš meskať ďalšie videa. Ďakujem za tvoju pozornosť.